mám mnoho zverencov, ktorí sú takí typy, že sú skôr ako keby tréningové a že majú problém v preteku sa práve tak ako keby vybičovať, dostať zo seba aspoň to, čo majú natrénované, tak im paradoxne poviem, že ako sa na tom, aký máš vzťah ku kofeínu, hej, a teda zistujem, že ako čo, a im paradoxne odporúčim, že nech si tam tú kávu dajú pred pretekom, alebo nech sa dajú nejaký kofeínový gel. Som Šimon Žďarský a vítam vás v ďalšom dieli mojej relácie. Mojím dnešným hostom je cykloexpert, profi športový diagnostik a šéf-tréner týmu ProEffect Juraj Karas. Ahoj, vítaj u mňa. Dobrý deň všetkým sledovateľom, ďakujem za pozvanie, ahoj. Juraj, sledoval si, predpokladám, veľmi podrobne tento ročník Tour de France. Čo ťa na ňom prekvapilo? Prekvapili ma pár pretekárov, od ktorých to nikto nečakal, to, čo tam predviedli v pozitívnom slova zmysle. Ako napríklad tretí Florian Lipovic, alebo Kevin Voekelän, alebo aj napríklad Ben Healy ma veľmi pozitívne prekvapil. Toto bolo fakt, že nečakané. A samozrejme potom boli aj negatívne prekvapenia, ktoré by som tiež nepovedal, že sa udejú. Napríklad by som spomenul Primoža Rogliča, ten ma prekvapil aj v pozitívnom, aj v negatívnom zmysle. V pozitívnom, že sa mu teda po dlhej dobe podarilo dokončiť Tour de France aj prvej desine, čo sa v celkového poradia, čo sa počíta. Ale teda trošku ma sklamal v tom poslednom týždni, aj keď bojoval v tých únikoch, snažil sa, ale teda nevydalo mu to na to tretie miesto, čo som ja tak tajne dúfal, že by sa mu to mohlo podariť. Začneme hneď tou témou, o ktorej sme sa bavili, že máme tu cyklistov, ktorí jazdia na bicykli od malička, ako ja neviem, Van der Poel alebo Pogačar, hej. A potom tu máme ľudí, ktorí prešli z iných športov. Je to prípad Primoža Rogliča, ten robil, myslím, skoky do výšky. Skoky na lyžiach. Teda skoky na lyžiach, tak som to myslel, áno, ale padá sa tam z veľkej výšky. Potom takisto Remco Evenepoel, to bol bývalý futbalista, ale aj Florian Lipovic robil, myslím, niečo iné. A zdá sa mi, že je to ako keby extrémne vidno a z môjho pohľadu sa tá Tour stáva proste technickejšou, že tie zjazdy sú čoraz náročnejšie, to fungovanie v tom balíku a tak ďalej. Máš aj ty podobný pocit, že ich to, aj keď majú veľké výkonnosti, dokážu ísť veľké vaty, tak proste toto už nedobehnú? No, nedá sa to úplne generalizovať. Napríklad, čo sa týka Primoža Rogliča, tak on je v zjazdoch veľmi rýchly, ale samozrejme robí chyby a občas padne, ale ako získava v tých zjazdoch nad supermi. Naopak, áno, Remco Evenepoel je v zjazdoch pomalší, nedotiahol sa v tej zjazdarskej technike na tých najlepších vrchárov. A Florian Lipovic tiež si myslím, že to asi je niečo na úrovni Remka, čo sa týka zjazdov, ale teda čiže nič moc. No tak nič moc, je to taký priemer, ale ako každý športovec má nejakú športovú minulosť. Či tá športová minulosť jeho v inom športe bola, dajme tomu, do 10 rokov, alebo bola do 20 rokov, ako u týchto spomínaných, alebo do, myslím, 16 ako Remka Evenepoela, teda futbal, tak dáva samozrejme tomu človeku predpoklad a vybuduje nejaké schopnosti, ktoré môže potom zužitkovať aj v tej cyklistike. Takže ja by som to vôbec ako nejaké mínus nevidel a vlastne schopnosti, ktoré potom potrebujú na to, aby boli najlepší, sa dajú vlastne dotrénovať, takže vôbec to nevidím ako negatívum. Práve možno naopak, že nie sú úplne tak cyklisticky opotrebení a keď vstúpili vlastne do toho cyklistického špecializovaného tréningu, tak mali už veľmi vysokú všeobecnú výkonnosť a potom ho transformovali na špeciálnu, a kde vlastne je takých, že 7-8 rokov vytrvalostného tréningu sa začína tak najvýraznejšie prejavovať vo zvýšení výkonnosti, tak u nich samozrejme je ten progres rýchlejší, lebo dajme tomu Remko začal po roku, už bol majster sveta juniorský, hej, čiže bol najlepší v svojej kategórii úplne, že ever. Aj na ceste, aj v časovke. Aj v časovke, na ceste, aj jednoducho preteky vyhrával s takou obrovskou dominanciou, že všetci nechápali.
A tam bolo vidieť, že on už tých 8 rokov toho vytrvalostného tréningu má za sebou, hoci to bol teda skôr bežecký tréning vo futbale a ďalej už na to nadviazoval a transformoval sa do tej cyklistickej výkonnosti a posúval sa teda ďalej vyššie. To už, čo sa teraz s ňom deje, to je zase napríklad na ďalšiu možnú debatu, ale teda za mňa takto. No dobre, ale máš, ja neviem, človeka, ktorý robil od malička plávanie a skús byť na takej úrovni ty, hej, čo sa týka plávania, tak nejaké VO2 max a tak ďalej budeš mať veľmi podobné, možno ešte aj vyššie ako tí plavci, ale tú techniku takú nikdy nedosiahneš ani z polovice, hej, aj keď budeš drieť. A o tomto hovorím, ako keby, že tá schopnosť ako keby fungovať na tom bicykli je proste znížená. Vidíme to aj napríklad u pretekárov, ktorí z cesty išli robiť horskú cyklistiku, že keď tam pridali tie extrémne zjazdy v tých svetových pohároch, tak už majú problém aj takí borci ako, ja neviem, Peter Sagan alebo Van der Poel, hej. Opäť poviem, že treba ísť ako keby od prípadu k prípadu. Sú športy, z ktorých sa dá prejsť na druhý a potom zase naopak, ktorých sa nedá. Áno, naozaj teraz, že by si zmyslel nejaký 18-ročný špičkový, dajme tomu horský alebo cestný cyklista, že ide robiť vrcholovo plávanie, no tak nemá nárok, lebo tam rozhoduje dosť výrazne tá technika. Cyklistické šliapanie, pedálovanie nie je technicky až tak náročné, takže ten prechod opačne sa dá. Čo sa týka, ako si spomenul, prechod z horskej na cestnú cyklistiku, alebo naopak, prípadne Peťa Sagana. No Peťo Sagan napríklad tú techniku jazdy na horskom bicykli mal špičkovú, lebo však bol juniorský majster sveta v horskej cyklistike, ale jednoducho prestal to robiť, čiže vypadol z toho a potom, keď išiel vlastne olympiádu v horskej cyklistike, tak ako keby nedoplatil úplne primárne na to, že by tam popadal, ale doplatil na to, že dostal veľa defektov, ale to bolo práve preto, že nemal ten cit v teréne. Hej, ale to tiež súvisí s tou technikou. Áno, súvisí to s tou technikou, čiže vypadol z toho, ale ako keby tie schopnosti v sebe mal, čiže on keby viac na tom pracoval, dal by si nejakú jednu celú sezónu, že by sa venoval tréningu horskej cyklistiky, išiel by aspoň, neviem, 8, 9, 10 pretekov horskej cyklistike, tak by sa do toho dostal. Hej. Napríklad spomínali sme teda Floriana Lipovica, ktorý robil biatlon. A biatlon je zaujímavý šport v tom, že ty musíš vedieť vlastne sa skoncentrovať a sústrediť sa, aj čo sa týka do koordinačných a takých tých aj reakčných schopností po vysokom výkone. A to sú vlastne schopnosti, ktoré on v mladosti trénoval a ktoré určite teraz v cestnej cyklistike zužitkuje, lebo naozaj ty vyjdeš na kopec, keď bojuje on o celkové poradie, alebo dajme tomu nejaké vrchárske body na prémiách, tak má tam proste naložené a on musí v tej extrémnej únave, ja neviem, vedieť si zobrať plaštenku, vedieť si zobrať vodu, skoncentrovať sa, otvoriť si tyčinku alebo gel, proste zjesť to a hneď ísť do ťažkého zjazdu v 8 stupňoch v daždi a tak ďalej. Takže z toho môže len ako keby benefitovať. Jasné, ale aby som ti kontroval, tak Florian Lipovic možno keby nebolo to poradie neutralizované v tej poslednej etape, tak by ani tretí neskončil. Tak to je taká hypotéza, že ak by nebolo... On došiel, myslím, viac ako 2 minúty. No jasné, lenže on to vypustil, lebo vedel, že bolo to poradie, teda ten zásah do celkového poradia bol ako keby anulovaný. Takže to nevieme povedať, že ako by on sa zachoval, ako by išiel, keby nebolo. No dobre, ale keď sa bavíme o tej technike, o tej technickosti, tak vlastne v tom poslednom stúpaní tej poslednej etapy, kedy bol už iba Pogačar a Van Aert, tak vlastne komentátor, bol to myslím športový riaditeľ Dukly Banská Bystrica, hovoril, že vlastne oni v tom kopci majú veľmi podobnú výkonnosť, či už Pogačar alebo Van Aert, ale tým, že ten Van Aert je zvyknutý jazdiť po kockách, proste na tých belgických klasikách a v rámci tréningov a tak ďalej, že ako keby ho predbehol najmä týmto, že dokáže tú techniku lepšie prispôsobiť tomu povrchu, alebo to bolo tak, že ten Pogačar to proste vypustil a mohol sa s ním kľudne hnať až do cieľa. Nepozeral som ani jednu Tour de France na RTVS, takže neviem, čo sa tam hovorilo, ale teda teraz si mi to povedal a nesúhlasím ani s jedným, ani s druhým tvrdením. Nesúhlasím s tým, že by bol Van Aert nejako v tom momente, v toho stúpania, že by profitoval z toho, že má naozaj väčšie skúsenosti na jazde na mačacích hlavách, že teda trojnásobný majster sveta v cyklokrose a tak ďalej. Veď na konci dňa videli sme Pogačara, vyhral proste Flandrii, kde sa išlo tiež na mačacích hlavách, čiže
Nie je to nejaký... Ale Rube nevyhral, čo je taký svätý grál. No Rube nevyhral, tejto ale disciplíny. Rube nevyhral, bol druhý za Van der Poelom. Áno, mal tam trošku nejak tam vyletel zo zakruty trošku, jak mu ušiel Van der Poel, ale tým chcem povedať, že v tomto momente, ktorý sa tam udial, podľa môjho názoru, to nebolo preto, že by bol Van Aert, že by profitoval z lepšej ako keby techniky jazdy na mačacích hlavách, ale a nebolo to ani preto, že by to Pogačar vypustil, vôbec to Pogačar nevypustil, však on sám tam vlastne každé kolo útočil v tom kopci, chcel odísť, chcel vyhrať tú etapu, takže to tiež takéto názory. To, že Pogačar vypustil, to nebolo povedané, to sa pýtam len ja, hej, že či tak bola ty toto... si to povedal, tak na to ako keby reagujem, Okay. že nemyslím si ani teda túto druhú možnosť, ale teda ušiel mu preto, lebo keď človek pozeral priebeh tej etapy posledných 35-40 kilometrov, tak jednoducho videl, že Van Aert tam mal tímového kolegu Jorgensona, Matteo Jorgenson. Čo bolo trošku prekvapenie, že takýto, bol tam ako domestik, hej? Nie, nebolo to prekvapenie, veď on vyhral jednodennú klasiku, on jazdí tieto jednorazové preteky, je veľmi, veľmi špičkový v tom, takže nebolo to vôbec prekvapenie. A on mu, poviem možno tak nadnesenie, mu pomohol, nechcem povedať, že vyhrať, ale pomohol mu vyhrať ten pretek, pretože on niekoľkokrát útočil a vlastne vyvíjal tlak na Pogačara, ktorý musel ho chytať, musel proste mrhať oveľa viacej energie. A tu teraz nemusím samozrejme hovoriť, asi každému jasné, ako aj Van Aert to sám povedal, že ja som mal inú túr, ako mal Pogačar. Hej? Čiže Pogačar išiel v každej etape takmer full gas, alebo proste bojoval tam a Van Aert sa v polovici etap chodil v grupete do cieľa. Čiže Van Aert prišiel vo veľa lepšom stave, do tej poslednej etapy nastúpil, ako keby oddychnutejší, než Tadej Pogačar, ktorý už bol naozaj veľmi unavený, ale napriek tej veľkej únave, ktorú mal, tak ako keby dokázal on urobiť ten pretek v poslednej etape, on urobiť tú selekciu. A ešte teda poviem to kľúčové, že teda najazd v tom poslednom kopci, keď ste si ho poriadne pozreli, tak Van Aert si ho správne otypoval a vedel, že ten úvod je strmší a ten záver sa celkom zrovná. Keď v druhom prejazde vlastne odskočili tí piati, boli piati vtedy, tak tam nebol s nimi Matej Mohorič. A zrazu, keď ste sa pozreli v zjazde, tak on tam zrazu s nimi bol. Áno, aj preto, že on je fakt excelentný zjazdár, ale on si ich došiel práve v tom ako keby závere toho stúpania, ktorý povolil, bol v menšom percentuálnom stúpaní a tam trebalo čo najviac zabrať, lebo vieš tomu veľa viacej získať. No a Van Aert si toto proste uvedomil a on práve zaútočil v tom úseku. Čiže on sa prvú časť toho stúpania v tom väčšom stúpaní ako kvázi oddychol. Ono, späť, že v kopci čo si oddychne. No lenže tí borci idú aj 30 km za hodinu do týchto stúpaní a 30 km už pomôže ten hák. Takže on sa vlastne za ním vyviezol a vedel, že teraz sa to zrovná. Čiže jeho mínus voči Pogačarovi ako keby vo výkone watt na kilogram, že je o dosť ťažší, myslím, že 11 alebo 12 kg ťažšie od Pogačara, tak vedel, že tam, keď má našporené, tak jednoducho zabral naplno, čo jednoducho mal ešte v sebe a spravil behom 3-4 sekúnd rozhodujúci aj hlavne psychologický odstup a potom ho už vlastne dotiahol do konca stúpania a už v zjazde išiel vlastne čo to dá a Pogačar už si to možno aj v hlave trošku zlomil a samozrejme tá motivácia obidvoch bola veľmi rozdielna. Čiže ako keby to tvrdenie možno, ktoré si naznačil, že on vypustil, tak tam už to bolo možno vypustené v tom zjazde v zmysle toho, že motivácia Pogačara bola to, že nerozsekať sa tu a či už vyhrá tú etapu alebo nevyhrá, nie je také rozhodujúce, ale on potrebuje dosť do cieľa zdravia a cieľa, aby vyhral celú túr. A Van Aertová motivácia bola extrémna, pretože naozaj na tej túr nič moc nepredviedol a teraz vďaka tej poslednej etape si môže odškrknúť, že super, dobrá túr, vyhral som etapu, paráda. Než sa dostaneme ešte k tomu Pogačarovi, lebo to bude určite veľa ľudí zaujímať, tak extrémne množstvo extrémne množstvo. No, veľa tých známych tvári odstúpilo nie preto, že by niekde proste spadli a nejako sa poškodili, ale pre choroby. Bol to napríklad prípad Matije Van der Poela, alebo myslím, že aj Remka Evenepoela a možno aj mnohých ďalších, ale nie tak známych. Tak čím to je, že to teraz vidíme, že ako sú tí cyklisti častokrát chorí aj na takýchto top pretekoch, kde im by mala byť zabezpečená teda top starostlivosť? Tá top starostlivosť im určite zabezpečená je. Vidíme, že v chladných etapách sa zahrievajú, majú už vyhrievané bundy. V studených, v teplých etapách, v horúčavách zase dávajú chladiace elektricky vesty. Vyhrievané?
Áno, elektricky vyhrievané. Hej. Už sú také ako keby windstopperové bundy, ktoré majú v sebe nejakú batériu a vlastne sú elektricky vyhrievané. Majú tímové autobusy, určite vedia, čo si majú po etape dať, aby mali dostatok vitamínov, minerálov. Ale aj napriek tomu tá Tour de France sa z roka na rok zrýchľuje. Tí domestici sa vyberajú do tých najlepších tímov čo najvýkonnejší. A vlastne tým, že ten priebeh celej túr bol viac menej boj dvoch hlavných tímov, ktorí majú Vizmy a UAE, ktorí majú vlastne veľmi silných tých domestikov, ktorí by boli v iných tímoch napríklad lídri alebo v menších pretekoch, nie že boli by, ale sú schopní vyhrávať a vyhrávajú. To je kto napríklad Sepp Kuss z Vizmy? Napríklad aj ten Matteo Jorgensen, ktoré sme ho, Simon Yates z Vizmy, ktorý vlastne vyhral celé Giro d'Italia, z UAE, Adam Yates, alebo teda napríklad Almeida, ktorý odstúpil kvôli chorobe pádu, myslím, hej. Myslím, že skôr pádu, hej, kvôli pádu odstúpil. Čiže to sú všetko borci, ktorí už boli, že do 5 aj na Tour de France celkovo, alebo proste vyhrali, alebo boli na bedni na inom Grand Tours. Ale teraz sa trošku zamotal, teda hovorili sme o tom, že prečo teda ochorievajú a túto Tour to bolo naozaj vidieť oveľa viacej, lebo však ako každý ten etapový pretek je obrovský náročný na imunitný systém. A v tejto túre to bolo ešte viacej tým, že bola naozaj zase rýchlejšia. Ako každý rok sa hovorí, že teraz je najrýchlejšia, bola najrýchlejšia, teraz bola ešte najrýchlejšia. Plus tam prišlo aj ochladenie, mali tam v tých alpských etapách naozaj zlé počasie. Však hovorili, že polka pelotonu tam chrchla a tak ďalej. A je to vlastne o tom, že keď aj tomu organizmu dáte všetko, čo treba, ale siahnete si viac na dno, ako váš organizmus uniesie, tak u každého, aj teda u toho Pogačara sa to prejaví, že tá imunita dostane zabrať a príde na vás nejaká ľahšia infekcia. Tí menej odolnejší, tak im to prerastie až dajme tomu do zápalu plúc, ako Van der Poelovi, hej, alebo proste do nejakých vážnejších ochorení a tí, ktorí majú lepšiu imunitu, tak to udržia na nejaké územie nejakých 4-5 dní, nejakej nádchy, prechladnutia, fungujú s tým ďalej. Dokonca sú aj také extrémy, že to treba, teda tí doktori vyhodnotia, že treba nasadiť aj, dajme tomu, 3-dňové antibiotika, tak oni sú schopní ich nasadiť a oni to ešte ako prežijú, hej, vedia, že dajme tomu teraz idú 2-3 o niečo ľahšie etapy, tak ako keby dojdú tam nejak v limite tie etapy. Veď aj Jorgensen vlastne, on preto aj vystúpil si z toho celkového poradia, lebo mal tam tiež nejaký zdravotný problém a prekonal to a vlastne v tej poslednej etape ešte bolo vidieť, že sa z toho pozviechal a išiel parádny výkon. Ja som tiež išiel raz polovičného Ironmana s antibiotikami, bola to veľmi zaujímavá skúsenosť, ale okej. Neodporúčal by som to vôbec, ani by si to nemal hovoriť, že si také niečo spravil, lebo ako keď to urobí profík na Tour de France, tak ako raz za život, tak, lebo chce tú Tour dokončiť, alebo má nejaký tlak na sebe, že musí ešte pomôcť tomu týmu, tak OK, ale prečo by to mal robiť hobby, to mi nedáva absolútne zmysel. Ja som vtedy to bol, lebo som išiel až po reálneho Ironmana a to bol prvý pretek, ktorý bol pre mňa veľmi dôležitý a držal som si strašne tepy, hej, že ja som nešiel nejaký hrod, ale išiel som len v tých zónach, takže akože v konečnom dôsledku to bolo skôr náročnejšie svalovo, než na ten môj organizmus. Ale taká triviálna otázka, že prečo je tá Tour stále rýchlejšia? No, lebo akou taktikou chcú poraziť favorita, hej. Chcejú ho zničiť. A na to, aby ho zničili, tak musia vyvíjať na ňo tlak. A ten tlak znamená to, že lepší pretekári chodia do viac únikov, že ďalší pretekári z toho týmu ťahajú rýchlejšie ten balík, rýchlejšom tempe, tí stúpania. Čiže nielen uštvať favorita, ale aj tých jeho tímových kolegov. Áno, presne tak, že uštvať, že najprv ako keby uštvať tímových kolegov a potom, keď ich ako keby odpalkujú preč, on tam zostane sám, tak zase mať nejakých ešte ďalších v zálohe, ďalších, aby ako keby ten hlavný líder toho tímu mohol ísť až na záver, ako keby na konečnú to doťuknúť, hej. Ale naozaj ten líder nielen tohto roku bol teda až tak silný, že to nestačilo. Hej. Ale teda preto sa to zrýchľuje a plus celkovo akoby tie priemerné rýchlosti sa zrýchľujú aj teda vďaka materiálu cyklistickému, hej, že stále sa akoby zrýchľujú tie bicykle,
Však UCI sa snaží proti tomu aj nejakým spôsobom ako keby brániť, lebo je to už aj na úkor bezpečnosti, že naozaj sa chodí na hrane, v zjazdoch sa chodí veľmi rýchlo, takže snažia sa už nejakými zásahmi, že obmedzovať prevody, dávať hranicu, ako môžeš mať najširšie riadidlá, aby si už nemohol mať moc úzke riadidlá, alebo tie úzke riadidlá vlastne pomáhajú, že si viac aerodynamickejší, čiže zasi rýchlejší, ale na druhej strane ten bicykel sa môže ťažšie ovládať. Takže zase, keby nehovoril by som takú kritiku, ale ako možno aj niektoré zásahy sú správne. Tak ono si to ten divák ani asi moc neužije, keď okolo neho prefrčí cyklista 60 km rýchlosťou, hej. Čiže úplne bežná rýchlosť tam na tých rovinkách. Áno, na konci dňa je to vlastne jedno, či idú do toho stúpania, alebo aj po tej rovine o kilometr, o 2, o 3 rýchlejšie, alebo pomalšie, hej, že ten pretek bude stále rovnaký. Tak ja neviem, že možno sa raz zavedú, to ma len teraz tak napadlo, nejaké obmedzovače rýchlosti na bicykli, ktorý bude mať každý rovnaké, hej, že ako stále vyhrá ten ako keby výkonnostník, to má najviac, ale že bude proste nejaké, že OK, tuto ťa už viacej nepustí, alebo nejak tak. Ty si hovoril, že prebiehal teda súboj dvoch tímov. My vieme, že vlastne Jonas Vingegaard sa minulý rok spamätával z pádu, kedy vlastne potom na tú minuloročnú túr mal naozaj len krátku prípravu, ale teraz hovoril, že on je v najlepšej forme v jeho živote. Myslíš, že to bola pravda? Lebo myslím si, že ten Pogačar mu dal pomerne dosť. Myslím si, že to je pravda, preto to pre neho môže byť na jednej strane veľmi povzbudivé, ale na druhej strane aj deprimujúce. Teda pozitívne preto, že on môže byť sám so sebou spokojný, odviedol plnohodnotnú prípravu bez nejakých zásahov a dostal sa na tie svoje ako keby čísla, tie svoje výkonové parametre, ktoré chcel a je tam. No a na druhej strane deprimujúce, že vidí, že aj tak mu to absolútne nestačí na Pogačara. Vďaka čomu je podľa teba Pogačar dnes taký neporaziteľný? A mali sme vôbec takého cyklistu v histórii? Alebo dá sa porovnávať napríklad s Eddie Merckxom alebo s takýmito velikánmi? Tak keď to porovnávame fakticky vo víťazstvách a v dominancii v jednotlivých pretekov, tak ho môžeme porovnávať s Eddie Merckxom, takže vlastne ako keby dotiahol sa na jeho dominanciu. Ale porovnávať tú cyklistku s terajšou je veľmi ťažké, pretože vtedy boli tie rozdiely veľmi, veľmi veľké. Medzi pretekármi to bolo skôr také, že sa dochádzalo po jednom. Aj keď na druhej strane musím povedať, že tento rok boli tie rozdiely v celkovom poradí, tie časové odstupy veľmi veľké. Že to až extrém, hej, že ja neviem, na 10. 11. mieste človek strádal cez 20 minút, hej, že to nebývalo. To bývalo tak, že do 10 minút boli, ja neviem, prvá desina naskladaná. Však aj Florian Lipovič už mal, myslím, 11 minút, hej, že tretí človek, že to je strašne veľa. Takže naozaj je to zaujímavé, hej, že takýto borec sa postupne keby dostal na takúto úroveň. Áno, vždy v tých predošlých ročníkoch, odkedy cyklistiku vlastne sledujem aj ja, ale ešte aj predtým, možno keď si ju sledoval ešte ty, keď niekto takto vyskočil, tak sa potom ukázal, že dopuje. Či to boli, ja neviem, Lance Armstrong, Floyd Landis, neviem, či nie aj Contador, hej, a proste strašne veľa mien, však ten rebríček vlastne víťazov Tour de France je za posledných 30 rokov tak preškrtaný, že ja neviem, či tam, alebo za 40, hej, či tam koľko pretekárov tam vlastne zostalo, že reálne povyhrávalo, tak aké sú údaje, pretože by mohol Pogačar dopovať, alebo prípadne nie, lebo moc sa to nespomína ako v tých, proste sa hovorí, že je taký dobrý, taký talent a tak ďalej. No tak ruku do ohňa nikto za nikoho nedá v dnešnej dobe, ale tá doba je fakt úplne iná. Riskovať to, že by mu niečo našli a ako, prečo, hej, podľa mňa to nemá vôbec zapotreby. A keď si niekto pozrie jeho cestu, tak on je práve ten pretekár, ktorý nie, že zrazu vyskočil, ale on dlhodobo robí krok po kroku, z roka na rok sa zlepšuje a on už bol vlastne mládežníckych super, najlepší a tak ďalej. Takže u neho mi tá cesta a tá ako keby momentálna výkonnosť skôr ako keby naznačuje, že ten dlhodobý trend zvyšovania výkonnosti na tú najvyššiu možnú úroveň s tým fakt, že excelentným talentom, a to je výsledok toho, čo sme vlastne videli tieto 3 týždne. Ale nielen tieto 3 týždne, veď vlastne celú sezónu, už ktorá bola aj minulú sezónu a tak ďalej. Ale áno, presne, že keď niekto zrazu vyskočí dosť výrazne, tak áno, tam
že možno paradoxne na tie mená, ktoré som povedal, že nejako prekvapili, tak skôr ako by tam by som možno nejaké podozrenie, ale myslím si, že a priori nie, lebo naozaj v tých 90. rokoch alebo začiatkom 2000 rokov bolo to EPO tak rozšírené a nedalo sa ani nejako rozumne zistiť, lebo tam bol proste ten polčas rozkladu a oni vedeli, že kedy môžu ísť na tú dopingovku, odozdať ten biologický materiál, že sa to tam už nenašlo a tak ďalej. A teraz už majú biologické pasy, tí pretekári stále ich sledujú, že kde sa nachádzajú. Biologický pás znamená to, že vlastne nesledujú len priamo, či tú latku nájdu, ale sledujú celkovo ich krvné parametre a ako keby nepriamou metodou vidia, že keby tam niečo vyskočilo, zmenilo sa v tých krvných ich parametroch, tak áno, idú už potom, že prečo sa to udialo. Hej. Plus teda nahlasujú pobyty stále, kde sa nachádzajú a tak kontrolujú ich. Čiže dopuje sa menej ako kedysi? No, podľa mňa určite sa menej dopuje, až možno úplne minimálne. Skôr možno poviem, že také svinské kúsky dopovacie sa, ako keby, čo také verejné tajomstvo sa skôr dejú na takých možno menších pretekoch, alebo na tej také masters úrovni, že kde to nie je ako keby kontrolované. Tam je inak zaujímavé to, že keď rátali napríklad niektoré kopce, hej, že v rámci toho vyrátali proste, že koľko trvalo im spraviť nejaký kopec, tak práve ešte v tej ére predtým boli častokrát rýchlejší, ako sú teraz, aj s tou starou technikou, že to je také myslím, kuriózne. Že to bolo konkrétne na Mont Ventoux. Áno, Pantany. Nie Bjarne Riis, no aj Pantany, ale Bjarne Riis, hej, že to bolo fakt zaujímavé, že s tou starou technikou, ešte bez príľby som tam išiel, hej, a dal to rýchlejšie ako Pogačar. Hej, jasné, to je veľmi, veľmi zaujímavé. Čiže to je jasný znak toho, že tam ten doping fakt mu mohol 10%, 15% pomôcť, hej, ako keby, lebo to není možné, aby mal takú výkonnosť s tou technikou, akú mal. No a prečo je teda Pogačar taký dobrý? V čo robí inak ako tí ostatní, že tým cyklistom, aj keď je unavený, tak v tej poslednej etape dokáže odskočiť aj tak celému pelotónu až na jedného pretekára? Tak treba povedať, že keby zoberieme 10, 20, 50, 100 pretekárov, ktorí budú robiť to isté, tak vždycky bude niekto najlepší, lebo má lepšie východiskové hodnoty, ako keby jednoducho zaobalenie talent. Čiže on má naozaj tie výkonové parametre posunuté ešte vyššie ako napríklad Jonas Vingegaard, ktorý má ich už na veľmi vysokej úrovni a tým pádom on počas celej Tour de France nemusel si až toľko siahať na dno ako tí ostatní pretekári. Takže preto vlastne dokázal aj v tej poslednej etape toto predviesť. No a neviem, či tu mám akoby aj konkrétne zachádzať do nejakých parametrov. Napríklad do nedávna bolo akoby jasné, že maximálna spotreba kyslíka VO2 max je 87,8. Teraz sa hovorí, že Tadej má 92 až 93. Napríklad taký akože, že funkčný prah alebo anaerobný prah, alebo môžeme to akoby nazvať rôzne, tak ten zlomový bod, kde vie vlastne ten organizmus dlhodobejšie pracovať, dlhodobejšie znamená 10, 20, 30 minút, tak ten donedávna bola tá svetová špička, že 6,5 W na kilogram, teraz už sa ukazuje, že Tadej už má k 7,7 W na kilogram, hej, že či je úplne šialené číslo. To je aká zóna, o čom hovoríte? To je 4 zóna anaerobný prah, hej, že... Takže kde vieš pracovať akú dobu? Vieš na takýchto? Tak tiež to závisí od trénovanosti, ako ho máš vysoko a preto som povedal, že nejaký hobby cyklista tam dokáže z 10-15 minút a on tam dokáže dajme tomu 30 minút, 40 minút, hej, 45 minút, závislí to od okolností, od podmienok, od toho, v akom stave vstupuje do tej etapy alebo do toho, dajme tomu testu, kedy si ho robí. Čiže a tak ďalej. On netrenuje nejako extra špeciálne? Čo sa ku mne dostali informácie, tak netrenuje nejako extra špeciálne, trénuje samozrejme veľmi zrozumiteľne, jasne, správne z môjho pohľadu, ale nie je to nejako extra špeciálne. Skôr by človek si myslel, že trénuje oveľa viacej na to, aký je dobrý, čiže za mňa trénuje skôr oveľa menej, ako by si človek myslel. Keď sa len zoberieme, že čo hovoril vlastne o tom svojom tréningu v tej základnej vytrvalosti, čiže zóne 2, že ide tam proste 5 hodín. Hej. 5 hodín na jeho výkonnosť, akú má, je úplne v pohode štandardný tréning. Práve by som ako keby túto dal možno taký point pre hobíkov alebo pre iných cyklistov, že v tomto si berte z neho príklad a trénujte iba toľko, na akú máte výkonnosť, ako on trénuje. Hej. Keď on má na aerobnom prahu výkon 5,2 W na kilogram a on ide 5 hodín a nejaký hobík má 2,5 W na kilogram,
na aerobnom prahu, na tej hranici tej základnej vytrvalosti, tak on si nemôže myslieť, že on si tiež dá 5 hodín v tej základnej vytrvalosti. A to si hobíci bežne dávajú, samozrejme, že to tam púčia, hej, lebo ten jeho organizmus to nevstrebe ani za 2, za 3 dní, hej, ako Tadejov, a tým pádom to nemá ten želaný tréningový efekt. Hej. Že poviem príklad, že on má 5,2, ja mám nejakých 4,2, dajme tomu 4,3, že na kilogram menej, čiže ja už viem, že ja už tých 5 hodín a sám to na sebe cítim, takýto typ tréningu unesiem tak 3,5 hodiny, aby nebude to malo... to trochu aj vekom? Aby to... Jasné, môže to byť aj vekom, určite. Hej. Ale je to teda... A koľko teda ideš tých hodín? Hovorím, že takýto akoby tréning, tak ja na 3,5 hodiny a cítim, že toto je taká tá moja hranica, ktorú ešte akoby že ma to úplne nezošrotuje a vládzem ďalej akoby fungovať, dám si 1-2 dní potom voľnejšie a viem ísť ďalej, neochoriem. Keby som už to vyhrotila, že ja chcem ísť 5 hodín, samozrejme na tom svojom prahu, na tých svojich vatoch, ako má individuálnych, ako má aj Tadej, ja by som šiel na tých svojich, tiež 5 hodín ako on, tak jednoducho to nedám, alebo dal by som to, ale by som ochorel. Hej? Čiže to si treba ako uvedomiť, že keď akože hobíci chcú niečo kopírovať, tak toto je práve tá vec, ktorú keď chcú kopírovať, nech si uvedomia, že kde sa ten človek nachádza, na akej výkonnostnej úrovni a že on toto zvládne. Ale že ja toľko to už nemôžem zvládnuť, lebo moja výkonnosť je, dajme tomu, o 10, alebo o 20, alebo o 50% nižšia. No a samozrejme k tomu, že ten profi cyklista má úplne iné podmienky pripravené na tú následnú regeneráciu, ten support okolo toho, ako má bežný hobík, alebo aj v podstate bežný pretekár cyklista. Čiže v tomto zmysle menej je častokrát viacej? No jednoznačne. Dobre, čiže je ale gro jeho tréningu v rámci tej zóny 1 a 2, kedy vlastne sa ti ešte netvorí laktát, môže sa v pohode rozprávať a tak ďalej. Mal by toto robiť každý hobby cyklista, že 4 z 5 jazd by mali ísť len po nejakú takúto hranicu, alebo ako to je? No určite by som nedával 4 z 5 jazd len po tú hranicu, to je veľmi konzervatívny a zastaralý prístup. Treba sa s tým hrať, treba ten tréning, aby bol rozmanitý, treba striedať aj iné intenzity a hlavne by som dal takú výtku, že keď chcete už sa hrať s tým tréningom presnejšie, tak treba mať aj presne určený ten aerobný prach. A žiaľ, dneska čo je moderné, spirergometria, čo sa tu vlastne deje na Slovensku teraz v rôznych novodobých diagnostici, ktorí neboli vlastne schopní dokončiť ani školu, alebo boli učitelia, alebo kondiční tréneri, tak si vlastne nakúpili dýchacie masky a robia spirergometrie, ktorými sa ale žiaľ nedá určiť aerobný prach. Ale na druhej strane poviem, ten aerobný prach nie je nejaké úplne, že magické číslo, že radšej hobíci si ho vypočítajte alebo vnímajte svoje telo, že nechoďte proste na diagnostiky, ktoré vám presne neurčia to, kvôli čomu tam idete, ale riadte sa skôr pocitom. Čiže keď viete plynulo rozprávať, keď sa cítite príjemne pri tej vytrvalostnej aktivite, tak vy ste stále v tej vašej dvojke zóne a to je to dôležité. Poďme si ešte možno, že len tak skrátke vlastne povedať tie zóny a kedy ich treba využívať, aby to teda ľudia vedeli. Povedzme si teda zóna 1, že odkedy dokedy je a aké má výhody, prípadne nevýhody. Tak jednotka zóna je vlastne tak hlbšie ešte pod tým aerobným prahom. Je to taký ten úvod do tej vytrvalosti, čiže to je taká kompenzačná zóna, taká regeneračná, čiže pre bežného človeka nejaké prechádzky v rýchlejšom tempe alebo veľmi pomalé bicyklovanie. Je to veľmi prospešná aktivita, vlastne to je taká, poviem, že pracovná pohybová intenzita, ktorú prirodzene my ľudia máme aj celkovo živočichy všetky, hej, že museli sme si zaobstarať potravu, niečo si uloviť, nápoly robiť, tak jednoducho viežne 3, 4, 5 hodín celý deň proste vedieť pracovať v tej jednotke zóne je prospešná. A koľko je to zhruba tepov, ako si to odmerať? V športe teda sa využíva na regeneráciu. No, tepy sú veľmi individuálne, lebo niekto môže mať maximálny tep 220 a niekto 160 a niekto 153, nejaký 50. Takže podľa maximálneho tepu si Čiže podľa maximálneho tepu vieš tak keby len odrátať, ale môžem povedať príklad, keď máte 190 tep,
tak tá jednotka zóna bude u vás niekde do 135 tepov, hej, od nejakých 110, dajme 120, od 120 do 137, hej, môže byť tepov tá vaša jednotka zóna. Ak máte 190 tep, hej, plus minus. Potom na ňu naväzuje dvojka zóna, ako keby tá magická, o ktorej sa veľa hovorí, že treba samozrejme v nej, áno, je to tak, je to aerobná zóna oxidatívna, teda už cítite, že to telo pracuje, budujú sa tie pozitívne adaptačné procesy, ako zmnožovanie mitochondrií, imunitný systém sa zlepšuje, ale dlhý čas v nej, ako teda sme sa už o tom aj bavili, o tom tréningu typu 5-hodinovom Tadej Pogačar versus najmä tomu ja 3,5 hodiny, tak dlhý čas, ak idete na tej hornej hranici tej dvojky zóny, na tom aerobnom prahu, ktorý teda sa ťažšie určuje, ale dá sa to, ale teda, ak som povedal, to spiroergometriou, dýchacou maskou sa nedá určiť aerobný prach, tak tam už je to náročnejšie. A čím vlastne ten športovec alebo ten človek je výkonnejší, tak tým samozrejme už kladie väčšie nároky na doplňanie energie aj na tom aerobnom prahu. Potom na ňu naväzuje trojka zóna, ktorá je taká zmiešaná, taký kočkopes medzi aerobným a anaerobným prahom. To je práve taká neefektívna intenzita, ktorej veľa ľudí športuje, lebo má pocit, že v nej ide nie, že má pocit, ale ide v nej naozaj najrýchlejšie, ako dokážu ísť. A dokážu to ešte akože udýchať, lebo sú pod tým svojím anaerobným prahom, ale práve ona neprináša nejaké pozitíva, alebo je príliš intenzívna na to, aby sa budovali tie pozitívne adaptačné procesy, ktoré sa budujú v tých nižších intenzitách v jednotke dvojke zóne, ale naopak zase nedáme stimul organizmu k tomu, aby sa zlepšoval, takže také ani. Čiže tej trojke sa vyhnúť. Tej trojke sa čo možno najviac vyhnúť. Ale zase som počul, alebo všelijaké také štúdie, že niektorí športovci trénujú aj dosť aj v tej trojke zóne. Kvalitný. No práve novodobý trend aj pri tých vytrvalostných športovcov, ktorí vlastne ich prevažný pretekový výkon sa nachádza v trojke zóne, tak aj oni preferujú už polarizovaný tréning, to znamená, že robia sa veľa objemov v tých nižších intenzitách, dvojke a jednotke zóne a potom sa robí tá kvalita. Tá kvalita sú vlastne tá štvorka zóna, 5 zóna, 6 zóna, hej. Samozrejme v tej trojke zóne treba urobiť nejaké veci, ale nie veľa. Zbytočne veľa tam netreba byť. OK, že to si nechať na tie preteky. Áno, skôr si to nechať na tie preteky. Štvorka. Lenže nikdy vám aj tak tá trojka zóna vám ten pretek nerozhodne. Čo rozhodne? Štvorka? Peťka? No záleží pri akom type preteku, samozrejme. Pri šprinterskom dojazde vám rozhodne samozrejme 6, hej, že ako dokážete zabrať úplne krátkodobo anaerobne. A pri 5-minútovom dojazde do kopca vám rozhodne horná 5, čiže úplne ten strop, maximálna spotreba kyslíka. A pri 20-minútovom stúpaní, tak tá štvorka zóna vám rozhodne. OK, poďme teda na zónu 4. Čiže zóna 4 je taká tá užšia intenzita. U nás určujeme na 5 tepoch. Vatovo samozrejme individuálne, že kto ako má ten rozsah. A to je vlastne tá hranica, kedy pocitovo sústredenie dokážete ešte to keby predýchavať a cítite, že je to veľmi náročné, ale ešte vás to úplne nedevastuje. To znamená, že tá kyselina mliečna, ten laktát sa ešte stíha do určitej miery odburávať, že vám ako keby nevystrelí rýchlo hore, ale je v nejakej takej dynamickej rovnováhe. A to je vlastne tiež celkom kumš to správne zdiagnostikovať a určiť. Taktiež poviem trošku teraz ako keby negatívum, že z spiroergometrie dýchacou maskou sa určí respiračný prach. On môže, ale nemusí byť totožný s tým zlomovým anaerobným laktátovým prachom. Takže tiež veľa športovcov ku mne chodí, lebo im to nesedí v teréne a vlastne vyhodnociem to akoby ručne na základe laktátovej krivky, že hrám sa jednoducho s tým a pozerám tú odozvu organizmu, jak sa správa srdcová frekvencia, pocity, laktát a tam vlastne zistujem ten prach. Hej. Vlastne ten prach je veľmi latentný a keď je určený príliš vysoko, tak športovec netrenuje vlastne správne, alebo keď je zase určený nízko, tak sa zase ako keby fláka, hej, zbytočne. No a tu samozrejme pozor už v tom tréningovom ako keby odporúčaní. Tam už každý organizmus zapája vo veľkej miere ako keby glykogén, cukry, takže je to limitujúce v čase, koľko tam dokážete pracovať. Hej. Takže tam už treba veľmi obozretne ten tréning dávkovať, ale je to čo ako keby vás posúva. No a nad ňou je potom tak 5 zóna, čiže nad tou zlomovou intenzitou až po tú maximálnu spotrebu kyslíka, alebo ten výkon na maximálnej spotrebe kyslíka, VO2 maxi zase môžeme predstaviť ako niečo, že
proste maximálne, čo dokážem, tí 2-3 minútky udýchať, ako keby to, čo nás najviac bolí, to, čo je vlastne úplne to, akože je to deštrukčné, imunosupresívne, že znižujú sa imunitné parametre. Takže to je tá 5, ako keby preteková zóna a to je tá kvalita, ktorú treba v tom tréningu robiť, ale o to je väčší ako keby kumšt, umenie dobre nadávkovať, hej, že ísť správny deň, kedy tréningy predtým tomu predchádzali, tréningy potom budú naväzovať na to, treba ho nadávkovať, ani nie veľa, ani nie málo, aj v správnej intenzite, či sa tam dá s tým hrať, dá sa ísť kúsok na VO2 max intervaly, na VO2 max, pod VO2 max, čiže akoby v strednej peťke, na hranici peťke, alebo teda zabrnúť do tej 6 zóny, do tej anaerobnej, ktorá je samozrejme tiež veľmi dôležitá práve v cyklistike u tých klasikárov, hej. Ale ako vidíme, že vlastne aj tí vrchári dnešnej cyklistike rozhodujú víťazstva v etapách v 6 zóne, lebo idú polhodinové, 3/4 hodinové stúpanie, kde idú v 3-4 zóne a prídu na posledný kilometr a vidíme, čo tam Tadej Pogačar stvára, ale napríklad aj Jonas Vingegaard veľmi zdatne mu tento rok sekundoval a zapoja vlastne tú svoju 6 anaerobnú zónu na 20, na 30 sekúnd, na 40 sekúnd, kde vlastne zvýšia tie svoje vaty z nejakých 400, 450, ktoré vedia dlhodobejšie udržať na kľudne 600, 700, 800 vatov, na tých pár sekúnd. Čiže idú do anaerobnej práce a potom to samozrejme už dodýchavajú za cieľovou páskou. To sú úplne také mimozemské čísla. Dá sa k tomu vôbec priblížiť, lebo na internete kolujú tie rôzne zábery, alebo som videl teraz ten dojazd, myslím, to bolo na Mont Ventoux, že ako rýchlo vlastne idú, hej, že oni vlastne do toho kopca strmého idú aj 30. Dá sa k tomu vôbec nejako priblížiť? No tak ja teda cyklistike sa venujem dosť dlho, ale napríklad oni idú fakt, že polhodinové stúpanie v takom tempe, že ja by som s nimi dokázali za 4-5 minút, hej. To je práve, že ja by som musel ísť vlastne ten svoj výkon na VO2 max, že 4 minúty totálny, že šrot, čo dokážem ísť a aby som s nimi len tak akože s odretými ušami vydržal to, čo oni idú 40 minút, hej, v tom tempe, že to je ako keby je to šialené. No ale zase na druhej strane, keď je so mnou nejaký hobík alebo aj nejaký necyklista, tak zase sú tie rozdiely obrovské. Čiže keď to ako číselné to viete, ako som predstaviť, ako som hovoril, hej, že Tadej Pogačar má 7 W na kilogram, ja mám nejakých 5,4, 5,5, 5,6, 5,7, 5,5, 5,4 a bežný človek má 2 W na kilogram, hej. Tak si to, akože predstavte tie rozdiely extrémne, že už kde som ja, ako keby, alebo na takéto úrovni od bežného, alebo možno aj hobby športujúceho človeka a kde je ešte odo mňa vlastne tá svetová špička, že je to naozaj ako keby neuveriteľné. Ty pretekáš a budeš pretekať teda v rámci elit možno aj po 40-ke. Ako je to možné vlastne takto dlho fungovať bez nejakých zdravotných problémov a týchto vecí? Tak práve tým, čo vlastne rozprávam, čo hlásam, čo ma živí, tak to robím aj sám na sebe. No. To je to gro. V podstate mňa 15 rokov živí to, že radím ľuďom, ako majú správne športovať, aby boli zdraví, aby sa výkonnostne posúvali. A to isté robím sám so sebou a ukazuje to, že to asi robím celkom fajn, keď budem mať za pár týždňov 40 a fungujem dobre, musím si zaklopať a je to veľmi ako keby náročné sa v tomto veku ešte posúvať a potom všetko, čo mám za sebou, ako keby ten ročný tréning, ale stále sa mi to v určitých parametroch darí, takže je to vlastne o tom, že netrénovať ani veľa, netrénovať ani málo, trénovať správne, držať samozrejme dobrú životosprávu, hej, akoby nemôžem si dovoliť nejaký životný štýl v zmysle, keď som mal 22, bol som na vysokej škole, takže je to o tom. A čo je to tá dobrá životospráva? Lebo pod tým už si veľa ľudí predstaví rôzne veci, naozaj dnes máš nový životný štýl, ja len prezradím, že keď si sem prišiel, tak si odmietol kávu, že ty kávu nepiješ. Viem, že keď si spomínal, že dokonca ani nepoužívaš ani v pretekoch kofeínové doplnky, čo je taký bežný pozbudzovák a tak ďalej. Ja využívam to veľmi rád, lebo mi to, keďže trénujem veľakrát málo,
tak len vďaka tomu som schopný sa udržať proste, dajme tomu, v nejakých predných skupinách a podobne. Áno, ako kofeín má vedecky preukázateľný účinok, takže kofeín funguje, ale ja vlastne kofeín vôbec nepoužívam. Gely používam asi tak, že 4 za rok, aj to som asi veľa povedal. Čiže ja vlastne idem tou cestou, že ja potrebujem na preteku dostať iba to od organizmu, na čo má natrénované. Nepotrebujem ho hnať na niečo viacej. Keby nehrám sa na viac, čo nie som. Čiže to by som povedal, ako keby to je taká moja, aj taká, ale celkovo je to aj moja životná filozofia a tu vlastne drtím si aj v tom športe a posúvam si ako keby takou zdravým spôsobom tie mantinely stále ďalej, tie hranice si ich posúvam samozrejme tým zdravým tréningom a vychádza mi to. Tento rok som dobre zašiel časovku na majstrovstvách Slovenska v elite a myslím, že ešte ma čakajú nejaké samozrejme ciele a hlavne ma to baví a není pre mňa teraz priorita byť o 4% lepší na úkor toho, že budem do seba pchať veľa kofeínu, že budem dávať si pozbudzovaky, že si budem dávať do seba zbytočne veľa rýchlych cukrov počas výkonu a tak ďalej. Že radšej oželiem tie 3-4% a idem prirodzenou cestou, lebo teda moja filozofia je sa zlepšovať ako keby dlhodobo. Hej. No. Že proste napríklad teraz to napríklad aj vidím na strane, že Tadej Pogačar povedal, že on po 30-ke už chce skončiť, hej, Sagan povedal, že dlho nebude chcieť pretekať a tak ďalej. Že chápem to, že to sú ľudia úplne iného zamerania, že oni sú na svetovej špičke, dosahujú obrovské veci, majú na sebe obrovský tlak a oni ten šport proste teraz robia vyhrotene aj extrémne, hej. A o to viac aj psychicky sú unavení a tešia sa, že oni majú proste 26 rokov a on sa teší, kedy pôjde do dôchodku, ako keby toho športového, hej. Že ja si to neviem predstaviť, že nás sa spýtajú už niekoľko rokov každý rok, že teda dokedy ešte budem. A neviem si to akože predstaviť, lebo je to proste môj životný štýl. A Jaromír Jágr. Áno, ako fakt, ako keby pred 10 rokmi som nad tým neuvažoval, ani pred 5 som nad tým neuvažoval. Posledný rok, 2 naozaj nad tým začínam takto uvažovať, že si to aj uvedomujem. Vlastne keby som prestal a vypadol by som z toho kolobehu, že som človek, ktorý by nemal, keby nemám tú motiváciu ako keby zlepšovania sa a pretekania, tak by ma asi nebavilo len tak, akože si len tak športovať pre dobrý pocit, že nie som ten typ. Ako, je to super, keď to tak ľudia majú, ale ja nie som ten typ. A vlastne spustil by som sa, hej, že proste pribral by som, cítil by som sa horšie, že vlastne, keď mne napríklad moja babka, alebo keď niekto povie, že už sa nenaháňaš, na čo sa naháňaš, že už to nepotrebuješ, už máš veľa rokov, bla bla bla, tak ale ja poviem, ale ja vlastne kvôli zdraviu sa musím naháňať, hej. Ale ja sa naháňam ako keby zdravo sa naháňam, alebo snažím sa zdravo naháňať. Ona inak otázka, že či to športovanie pre dobrý pocit akože reálne funguje. Ja mám pocit, že nepoznám veľa ľudí, ktorým to reálne funguje, že tí, ktorí žijú nejako športovo, žijú zdravo a tak sú nejakým spôsobom niekde zapojení súťažne. Ja nehovorím, že to musia byť majstrovstvá sveta elít, ale aspoň sa snažiť niekde o niečo v rámci proste tej svojej výkonnosti. Ale spomínal si, že ani teda ten kofeín a tak ďalej, že ja chápem, že trénuješ proste prirodzene podľa plánov a tak ďalej, nejakých vedeckých poznatkov, ale aký je to problém, keď potom na tom preteku by si dal ten gel, dal ten kofeín, že by si sa tam ešte vybičoval ako keby za hranu takýchto svojich možností, veď to logicky by ti mohlo predsa len pomôcť, hej, ako sa hovorí, že alebo aspoň u nás sa to tak hovorívalo, že preteky sú najlepší tréning a čím viac sa tam vydáš, tak tým viac vlastne to svoje telo posunieš. Alebo v niečom je to mylné? Toto je zaujímavá myšlienka, ktorú si teraz povedal, že mám mnoho zverencov, ktorí sú takí typy, že sú skôr ako keby tréningové a že majú problém v preteku sa práve tak ako keby vybičovať, dostať zo seba aspoň to, čo majú natrénované, tak im paradoxne poviem, že ako sa na tom, aký máš vzťah ku kofeínu, hej, a teda zistujem, že ako čo, a im paradoxne odporúčim, že nech si tú kávu dajú pred pretekom, alebo nech sa dajú nejaký kofeínový gel, ale ja s tým nemám problém, ja som vždycky bol ako keby pretekový typ, čiže ja viem na preteku odovzdať aj možno aj, nie že možno, ale viem na preteku odovzdať aj viac, ako mám natrénované, takže ja ten kofeín vlastne nepotrebujem a keby som ho použil, tak áno, je predpoklad, že by som ho vzal ešte o niečo viacej, že o to viac by ma ten pretek zdevastoval, o to dlhšie by som ho regeneroval a to ja nechcem.
Ja nechcem byť potom preteku rozšrotený. Môj cieľ nie je športovať, ako dneska tu vidím, že je trend robiť dlhé horské maratóny, dlhé bežecké maratóny, dlhé triatlóny. Proste hobíkov, ktorí majú fakt radovo 2, 2,5 W alebo 3 W na kilogram výkon na aerobnom alebo aj anaerobnom prachu ešte tom vyššom a chodia práve tí 5, 6, 10 hodinové mordy, sa zošrotujú, aby potom ďalších 5 dní mohli proste sedieť na firemnom záchode a v kancelárii sedieť. Hej? Že proste to nie je to moja cesta, nie je to môj štýl, nie je to proste ani zdravé. Takže ja potrebujem ďalej fungovať, mám deti, pracujem, popri tom nie som profík, že môžem teraz 2 dní sa dávať iba dohromady. Ja musím vlastne vždycky nedeľu, pondelok fungovať, lebo plánujem vlastne tréningové plány s verencom, takže nie. Takže určite by som do toho nešiel. A skôr, keby využívam aby to teraz nevyzeralo, že som akože nejaký, že totál, že prírodný, že nevyužívam nejaké ako keby barličky. Využívam... Že si nič nepicháš. Hej, že nič si nepichám, ale využívam práve teraz, aby to neznelo ako reklama, ale využívam extrémne barličky a to je, že spolupracujem s jedným veľmi dobrým biochemikom, čo vlastne riešime pre niektorých zverencov, ktorí ma oslovia, že idem na kompletný rozbor krvi a on mi presne vlastne namieša regeneračný ako keby nápoj na mňa, na moje ako keby nedostatky, ktoré v tele mám, plus viem, že čo moje telo viacej míňa, ktoré minerály, ktoré vitamíny, ktoré zase má prebytok a tak ďalej a podľa toho si vlastne suplementujem. Čiže ako keby doplňam len telu buď prirodzenou formou, alebo proste normálne vitamínovou, alebo teda to, čo mi on ako keby namieša, že najkvalitnejší zdroj bielkovín organizmu. Čiže vlastne to, čo predpokladám, že sa deje aj v tých najlepších tímoch sveta, hej, že sú tam takíto odborníci, ktorí vlastne riešia to, aby sa prirodzenou cestou, tým, že tomu ľudskému organizmu dodáme vlastne to, čo najviac v tej chvíli potrebuje, v ten daný moment, kedy to potrebuje a o to sa viac zregeneruje a o to sa viacej zlepší a bude viacej vyhrávať. No, spomínal si, že ten Pogačar vlastne už aj v tých posledných dňoch tej túr to bolo vidieť, že je taký trochu otrávený, hej, že dával také ksichty, aké som ho proste v živote nevidel, tak čím to je? Je naozaj ten športový život taký strašne náročný, vieš, že keď to pozerá nejaký robotník alebo nejaká pokladnička v supermarkete, tak si hovorí, že však sa tam voskajú na bicykli, hej, že z čoho je unavený v 26 ten chlapec? No, 2 pohľady by som na to dal. Prvý, že odskočím teraz od Pogačára z Vinegardovi, respektíve k jeho žene, ako dávala tie pripomienky na začiatku túr, že veľa bol z domu a že vysokohorské kempy a že ho tam proste ničia, že nemá pohodu tým pádom, že lepšie by mu bolo doma. Tak áno, to je presne také, si poviem, že čo tu fňuká, že tak vedie to jeho rozhodnutie, má neviem 4 alebo 5 miliónový kontrakt ročný, tak ako môže zrobiť robotníka na nejakú ropnú väžu do Ruska, kde bude zarábať 1000-krát mnohonásobne menej, hej, a bude 2 mesiace nebude doma, 3 mesiace nebude doma v kúse, že to mi prišlo akože úplne, že z cesty, že takéto niečo, čiže je to vlastne rozhodnutie, je to proste práca ako každá iná, každá práca nejaké má výhody, nejaké negatíva. No a na druhej strane, no tak áno, je to ťažké, ale tu si treba povedať, že ten Pogačar už mal toho naozaj preto dosť, lebo ideš proste 5-hodinové, 6-hodinové etapy a on nejde ako tuctový domestik, ktorý dojde do cieľa a jednoducho zahájí si ten svoj kľud, tú svoju regeneráciu. On musí ísť na vyhodnotenie, na dopingovku, na vyhlasovanie výsledkov, tlačovú konferenciu, mnoho rozhovorov, mnoho fotení a toto podstupuje každý jeden deň, 21 dní po sebe. Ešte aj ten voľný deň, keď má, tak samozrejme vtedy on musí dať tlačovku, musí dať nejaké rozhovory a to je ako keby ďalšie umenie, ktoré musí mať ten športovec v sebe, aby toto uniesol, aby mu to vlastne negatívne neznižovalo výkonnosť, čo je veľmi, veľmi náročné. Takže niektorí mi možno teraz vytýkali, že už to nie je ten starý Pogačar, ktorý to robil s úsmevom, ktorý sa už netvári veselo na tom bicykli, že to je s ľahkosťou, ale videli sme, že mal toho už fakt plné zuby, aj psychicky, ale aj teda fyzicky, čo potvrdzuje, čo aj sám povedal, že tá túr bola naozaj vyčerpávajúca a tým, že už ten Vingegaard bol naozaj o dosť lepší ako minulý rok, tak aj teda tá výzva aj celkovo asi všeobecne všetko to posúva, takže ako keby viac sa narobil. Fyzicky sa viacej narobil na toto víťazstvo a do toho teda aj to, že však
bol prechladnutý, čiže telo mu to dalo najavo, že nie je úplne 100% fit. A teraz sa vlastne na základe toho rozhodol, že nepôjde Vueltu, ktorú plánoval, že pôjde už len majstrovstvá sveta a Lombardiu. No, ale on hovoril, že sa pripravuje, myslím, na tie olympijské hry v Los Angeles a potom, že bude rozmýšľať o konci kariéry. Tak prečo? Lebo už na to nebude mať tú výkonnosť, alebo lebo už bude mentálne proste už bude mentálne v úvodzovkách za Zenitom? Možno už mentálne bude opotrebený, lebo naozaj, keď ste na vrchole ľadovca, tak to opotrebenie príde oveľa rýchlejšie a možno nie až takto fyzické, ale to psychické. A mne sa páči aj ten jeho pohľad na svet, že si on ako keby neujíždi si, ak to po česky povie, že sa neujíždi na niečom, ale že je to taký prirodzený, normálny človek, ktorý chce mať aj svoj kľud, chce mať svoj pohodový život, svoje radosti, chce žiť aj proste normálnejší život. A tento momentálny život mu to až tak neumožňuje, takže on teraz je v takom rozpoložení, že toto tvrdí, ale ja si napríklad myslím, že keby pol roka, rok, že teraz by mu dali, že ja neviem, že zistia nejaké psychológovia u nich v tíme, hej, že no, Tadej má nábeh, ja neviem, na syndrom vyhorenia alebo niečo, že vyslovene dajte mu pol roka, rok, nech sa akože voľne vozí, udržiava sa, že alebo sezón mu dajme odpočinok a potom znova z neho budeme žmýkať to, čo potrebujeme, hej. Takže si myslím, že by mu to začalo akože prirodzene chýbať, ale to ten športovec potrebuje, hej, aby mu to vlastne začalo chýbať, lebo toho ako keby vynieslo na ten piedestal tejto obrovskej výkonnosti, tá jeho dravosť a tá jeho radosť z toho pretekania, z toho pohybu. A naozaj, ak má ďalej pretekať v takom rozpoložení, ako pretekal posledný týždeň na Tour, čo on sám aj dobre vie a si to uvedomuje, tak to nebude prinášať ovocie. Hej. On to proste musí robiť s radosťou a tá radosť vyhráva. Na ňom je ešte zaujímavé to, že on vie ísť ešte aj šprinty, hej, že on aj v tých šprinterských dojazdoch, ako je to možné, že ešte aj túto disciplínu. No ako v tých úplne typologických šprinterských rovinách dojazdoch samozrejme nemá šancu, ani sa do nich netlačí, ale áno, že keď je tá etapa náročnejšia, šprint do kopca alebo teda z menšej skupiny, tak je schopný vyhrať. A je to fakt o tom, že ten pretek, on si oveľa menej siahol na to dno, ako tí jeho superi, alebo má tie výkonové parametre výrazne vyššie a plus do toho je aj dosť dobre rýchlostne disponovaný, takže má naozaj tú šestkú zónu veľmi, veľmi dobrú. Ešte zaujímavé je aj ten tým UAE Emirates, že oni vlastne stávajú, myslím, že na akadémii, hej, že nenakupujú teraz túto cyklistov sprava zľava, aj keď by na to asi mali peniaze, tak čo oni ako tým robia dobre? Inak ako ostatní. Lebo keď si sa hovorilo, že najlepší tým je Visma, že má najlepších trénerov, najlepšie bicykle a tak ďalej. Kedy si to bol Ineos, alebo teda terajší Ineos, kedy to bolo Sky. A teraz nepovedal by som, že sú úplne oni na vrchole. Sú asi na vrchole, ale Visma je možno o trošku len slabšia, čiže chcú sa samozrejme dotiahnuť iné týmy. Samozrejme rozhodujú tam na konci dňa tie peniaze, čiže je tam dosť nechcem, že neobmedzené, ale je tam obrovské... Myslím 90 miliónov eur. Že fakt je tam obrovský rozpočet. Čiže oni si vlastne mohli dovoliť nakúpiť tých domestikov, tak kvalitných jazdcov, že sami sú vlastne lídrovia. A taký ten kumšt by som vypichol, čo oni dobre robia, že dokážu ich ako keby udržať ich ego na úzde a dať im priestor aj tým najlepším domestikom, vybrať im preteky, kde budú oni lídrovia. Napríklad teraz to padlo veľmi dobre do Nvoty, že Pogačar nepôjde na Vueltu, tak hneď to vlastne pôjde Almeida ako líder na Vueltu, kde si môže naplniť tie svoje ambície. Ale nepodarilo sa to napríklad Juanovi Ayusovi, ktorý teda z Gira odstúpil a ten zjavne bude aj odchádzať z tohto týmu, lebo on je naozaj tiež ako keby lídrovo na Grand Tours, ale už tam nie je pre neho priestor. Takisto minulý rok, keď bola vlastne Visma tak silná, že tam bol aj Primož Roglič a bol tam aj, teda však stále tam je Sepp Kuss a Vingegaard, tak už tam nebolo tiež pre neho úplne miesto na to, aby mohol byť ten hlavný líder. Takže vždy je to o tom, že ten pretekár sa potom musí ako keby v hlave si to mentálne nadstaviť, že OK,
chcem byť len nejaký co-líder, nejaký ako keby druhý líder, alebo budem nejaký superdomestik, alebo proste už idem len tak ako keby dojazdiť, ako napríklad Geraint Thomas tento rok na Tour de France, hej, že išiel poslednú túr, on má tak jak ja 39 rokov a už len tak ako keby dojazdieval, hej, že sa tak ako keby lúčil. Takže to tam nadstavil. A čo myslím, že Timon Arensman sa volal z Ineosu, ktorý vyhral 2 etapy, také celkom zaujímavé horské, tak môže byť on budúci líder? Alebo bolo to také, že vie vyhrať etapu, ale na tej etapové preteky ešte nie je? Dobré meno si spomenul, jeho som vlastne chcel povedať, ale som ho zabudol, jak sme sa bavili na začiatku o tých prekvapeniach, bolo veľké prekvapenie, ale práve som sa na ňo posvietil a pozeral som si jeho výsledky posledných rokov a on vždycky bol Grand Tours tak nejak, že prvé desiatke, okolo desiatky sa motal celkovo, čiže nie je to, že on zrazu z ničoho, ale niečo mu tam vždycky chýbam na tom celkovom poradí, čiže ako keby ukazuje sa to, že to je človek, ktorý má extrémne vytrvalostné parametre a aj tu ako keby tu odolnosť a výdrž, lebo však v 3. týždni tam fakt, že nastupoval Vinegardovi, Pogačarovi, jasné, že neriešili ho až tak, ale potom ho chceli dobehnúť, ale teda aj vinou nejakej taktiky a zaváhania sa im to nepodarilo. Ale mal tam nejaký výbuch, neviem, či 1. alebo 2. týždni, kde stratil dosť času, čiže vlastne bol mimo poradia. Myslím, že nejaká 2. desina, alebo neviem, či až 3. celkovo. Takže keď doladia keby tie detaily, zanalizujú si to v tíme, že čo sa tam deje, že príde mu nejaký, proste že vždycky mu nejaký slabší deň, príde nejaký výbuch, tak áno, mohol by byť veľmi veľký favorit na celkové poradie. Ešte spomeňme teda, keď sa vraciame naspäť k tým našim cyklistom, Bena Healyho, čo teda o ňom hovoríš? Je to len také, že niekto vyskočí proste počas každej túr, alebo je to budúci perspektívny šampión? Tiež som sa tak ako kým nevyjadril, že ma prekvapil, ale tým som chcel povedať, že ma pozitívne prekvapil, ale nie, že ma zaskočil. On je veľmi dobrý, vyhral už, alebo má špičkové výsledky na najväčších pretekoch sveta, či to aj na majstrovstvách sveta, či sú to na jednodenných klasikách, alebo už aj na Grand Tours. Nebol nikdy v celkovom poradí, nešiel ešte na takýchto veľkých pretekoch. Ale to, že vyhrá etapu, to som bol o tom presvedčený, ale že akým spôsobom mu vyhral a že vlastne vyhral skoro aj druhú etapu, v ktorej bol teda druhý, že tam išiel v tej pyrenejskej etape, ktorú vyhral Pierre Pantre, čak sa volá ten zo Sovdalu, ho len ošpurtoval, tak tam išiel taký neskutočný vrchársky výkon, že čo som na ňo nečakal, lebo on skôr sa mi rysoval ako, nie sa rysoval, ale skôr je taký, že klasikár, že on vie naozaj kopce super, ale také, že 5-10 minútové, 15 minútové vie proste z doúniku, však on s Pidcockom a s Pogačarom na Amstel Gold Race pretekala takéto veci, že jednorazové a zrazu obrovský dlhý kopec a išiel tam perfektne. No a potom sa vlastne dostal už aj do poradia vďaka tej etape a povedal si, že tak skúsim to aj na celkové poradie, hej, a vyšlo mu to na 9. miesto, čo je brutál. Takže u ňoho je tiež bude zaujímavé sledovať, že ako bude chcieť ďalej tú kariéru smerovať, že tiež mu to ukázalo, že mal by aj na celkové poradie sa sústrediť, že možno raz ho uvidíme aj, že do 3, do 5, možno aj vyhrať nejakú Grand Tours, nejakú Vueltu alebo Giro, alebo zostane pri tom, pričom je, že taký šialený cyklista, že chodí do takých únikov, ktoré by si povedal, že nemajú šancu, ale on ich proste dotiahne s veľkým náskokom do cieľa. Ešte posledná vec, zaujíma ma, aby sme teda trošku prebrali aj domácu scénu. Je Lukáš Kubíš dnes náš najlepší cyklista, alebo vyhral majstrovstvá, ako vidíš jeho budúcnosť? Ty si bol v tom preteku tiež? Bol som v tom preteku tiež, s Lukášom Kubíšom som ešte spred 2 rokmi mimo aj majstrovstve Slovenska, akože bežne sme chodili tie isté preteky. Pred 3 rokmi som, keď bol v Dukle Banská Bystrica, tak som bol schopný aj porážať. Potom vlastne odišiel, urobil veľký progres už v Čechách, v Elkove a teraz samozrejme aj teda ďalší tím prokontinentálny Unibet, tak urobil ďalší veľký skok. Veľmi silne sa ukazuje na jednorazových pretekoch taký klasikársky typ. A asi určite je v súčasnosti najlepší cyklista, áno. No a jeho budúcnosť, však vidím super, veď má podpísanú zmluvu, myslím, že na ďalších 2-3 roky v tom týme. Je v klídku, vie, čo má robiť, čo ho posúva ďalej. Má ešte v pohode vek, takže myslím si, že jeho budúcnosť je dobre nasmerovaná. On má drive, ho poznám aj osobne ako nech môže kamarát, ale v podstate úplne v pohode spolu vychádzame, bol s nami na sústredení v Španielsku, čo chodíme. Takže myslím, že môže nám ešte ukázať veľmi zaujímavé veci a zavariť aj nejakým obrovským menám na tých jednorazových klasických pretekoch. Až tak, hej?
No veď už tento rok na jar mal také záblesky, že neviem, okolo 10, tam bol Van Aert, tam bol a Van Aert tam došiel do cieľa a tak ďalej, že takže áno, takže uvidíme, bude to veľmi zaujímavé. Mne ten Van Aert inak prípada taký dosť nedocenený cyklista. Tak on je docenený, veď má pekný plat vo Vizme, má... Ale myslím fanúšikovský, že je tak strašne všestranný a to v podstate nikoho nezaujíma, že každého zaujímajú to, že niekto je špičkový v šprinte, niekto v kopcoch a tak ďalej, lebo on minulý rok myslím, že vedel úplne robiť domestika až do tých pomaly najvyšších kopcov, hej? Minulý rok myslím nie, ale ešte 2 alebo 3 roky predtým, však v tej... Neviem, či 20, sa mi, že 21, neviem, či vyhral vlastne 3 etapy na Tour, čo bolo úplne, že brutál, to sa snad nikomu nepodarilo, že v jednej Tour vyhral šprinterský dojazd na Champs-Élysées, vyhral časovku a vyhral aj kráľovskú etapu, neviem, či tiež to na Mont Ventoux, to dokonca nebol prejazd. No a áno, žiaľ, to je osud takých cyklistov, ktorí sú ako keby všestranní, sú skôr druhý ako prvý, alebo sú skôr štvrtý ako tretí, skôr vyhrávajú menej ako viacej, ale jednoducho sú všade, hej, aj on dlhodobo, že majstrovstvá sveta je štvrtý alebo druhý a tak ďalej. Takže potom sa z toho odvíja asi aj tá fanošikovská základňa. Plus on je Belgičan. V Belgicku je tá cyklistika s futbalom proste šport number one a Remco Evenepoel je tiež Belgičan, plus vždycky bolo v Belgicku veľa špičkových cyklistov. Takže nie je tam úplná až taká, že top celebrita, ako by sa napríklad očakávalo, hej, že napríklad Van der Poel v Holandsku. Takže aj to môže byť dôvod. Ale príde mi, že s tým v pohode vysporiadaný, má myslím, že už 2 deti, čiže už je v takom aj inom mentálnejšom nadstavení. Ale napriek tomu nadstaveniu sa mu podarilo teda na Gire vyhrať tú krásnu etapu v Siene, čo bol ten dojazd. A teraz vlastne poslednú etapu na Tour. Hej. Juraj, každý u mňa má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa ti páči. Tak užívajte si športovanie, cyklistiku zvlášť, hlavne, aby vás to bavilo. Nemrhajte zbytočne vašimi silami. Keď sa cítite dobre, tak skôr vtedy si dajte trošku do tela, ale skôr kratšie a intenzívnejšie. A možno ešte trošku predčasne. Všetko najlepšie k jubileu. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor. A ďakujem. Čaute.